Akurát som si tak hovorila, ako vlastne toto nahrávanie v aute mi prischlo ku koži, alebo ako sa to povie, prischlo mi k telu. Furt to vychádza tak, že nahrávam v tom aute, lebo však chodím hore-dole a hlavne sa nemusím nejak štelovať a nemusím dávať pozor, čo mám doma vzadu za sebou, alebo nejaký bordel, aj keď to by si tiež zaslúžilo trošku. Úprimne, strašne dlho som bojovala, či mám dneska vyraziť niekam, lebo sa mi fakt nechcelo, je nedeľa a robila som v noci, ale dneska ideme na Seafood Festival v Jupiter a trošku vám to tam ukážem, ako to tam vyzerá. Mala by tam byť aj nejaká kapela, nejaká živá muzika, takže bude to asi pekné. Veľmi sa teším na všelijaké krevety v kokose a podobné hovadiny. Tuto musím naozaj pochváliť organizátorov za skvelé parkovacie podmienky. Bolo tam veľa mladých zamestnancov a dobrovoľníkov, ktorí zabezpečili hladký príchod a odchod návštevníkov. Seafood Festival je festival orientovaný na lokálnu kuchyňu s morskými príšerami, barbecue, ale aj sladké prasačiny. Festival sa koná každý rok vo februári a má tradíciu už vyše 20 rokov. Yep. I'm gonna blur your face. Can I do some funny shit? Keď si Jupiter Seafood Festival získal popularitu, rozšíril svoju ponuku aj o živú hudbu, miestnych remeselníkov a zábavné aktivity pre celú rodinu. Môžete sa tu tešiť aj na pútavé kulinárske ukážky a workshopy známych kuchárov, kde sa dozviete o rôznych technikách varenia a spôsoby prípravy morských plodov. Návštevníci si môžu dopriať čerstvé homáre, kraby, krevety a ústrice, ktoré pochádzajú z miestnych zdrojov, aby sa zabezpečila najväčšia kvalita a čerstvosť. Festival sa stal oslavou nielen jedla, ale aj komunity ako takej a kultúry a predstavuje to najlepšie, čo Jupiter ponúka. Odporúčam prísť o niečo skôr, okolo 10 ráno, aby ste sa vyhli dlhým radom a zabezpečili si tak najlepšie aj najčerstvejšie ryby. Tak a toto je mix morských plodov, ktoré som si vybrala ja. Za tento tanier som zaplatila $30 a bolo to naozaj výborné aj bez akékoľvek soli alebo akéhokoľvek ochucovadla. No a toto bol asi najlepší stánok so sladkými dobrotami. A ako dobre vieme, Američania milujú arašidové maslo a oreo keksiky a tak väčšinou týchto tanierov obsahuje presne tieto mňamky. Všetko je vyprážané, veľmi vysoko kalorické, ale raz za čas myslím si, že to je úplne v poriadku. Ešte sú strašne horúce, musím trošku počkať, ale sú to oreo, koláčiky, cestičku a vyfrážané. Taká dietka. Takže myslím, že dnešná misia pre mňa je už splnená. Videla som všetko, ochutnala som, videli ste čo? Kraba, aj šrimpy, aj kukuricu. Všetko také klasické na týchto festivaloch. No a tieto donaty, ktoré sú s oreom vo vnútri, to je ináč pecka. Milujem. Škoda, že to má 3 milióny kalórií, ale nevadí.
To chceš. No ja už som doma, som celkom unavená, takže idem do postele. Za sebou mám takto ventilátor. Ale zajtra ideme s mojou brazílskou kamarátkou na skákajúce hrady. Áno, skákajúce hrady, dobre. Je to detská akcia normálne, ale zajtra je vlastne zakončenie celej tej akcie a bude určená iba pre dospelých a vôbec tam, kde sú deti dovolené, takže bude to sranda a celkom sa teším, že ako to bude vyzerať, takže vám to určite natočím. The Big Bounce America je najväčšia turistická nafúkovacia udalosť na svete. Hrady boli vyrobené na zakázku alebo ak chcete na mieru a sú rozdelené do rôznych kategórií. My sme si z Ashley kúpili VIP lístky v domienke, že to bude úplne narvané, ale ako môžete vidieť, vo VIP sme boli úplne samé. Maľovanie na tvár bolo pre VIP zákazníkov zadarmo. Where you wanna sit? Too many options, huh? Show me their Oreos. Woohoo! You gotta take a picture. Can I have one more? Yeah, of course. It's not as sweet as I thought it was gonna be, right? This is just me. I don't know if this is really good or I'm really thirsty. It is very good. I look like shit. No, I'm just sitting on that. I was looking at my hair. Tieto hrady cestujú po celej Amerike celoročne a na každom mieste ostanú približne 1 týždeň. Okay. Lístok stojí okolo $40 a musím poznamenať, že takto som sa už veľmi dlho nenasmiala. Okay. Like that. Like it was. We did it. Ashley! Bitch, I'm dying. What the fuck? Priznám sa, že keby boli na tejto akcii deti, asi by som sem nešla, ale takto pre dospelých to bolo fakt sranda. Ono sa to na týchto videách veľmi nezdá, ale bolo to veľmi fyzicky náročné, my sme boli úplne hotové. Hlavný skákací hrad mal DJ-a a rôzne loptové hry a tanečné výzvy. No a ostatné hrady mali veľké reproduktory a veľmi hlasnú hudbu, ktorú som musela z videí odstrániť, pretože YouTube by mi to aj tak vymazal. Auntie, can we get a timer? Can we get a timer on your phone, please, MC Auntie? All right. Are you guys ready? In 3, 2, 1, go!